Priatelia, Tokaj na tanieri. Rýchly recept na suchý január, suchý február, vínové, suché koláčiky. Poďme na to. Budeme potrebovať maslo. Ja už som si ho dal trošku predhriať. Polku masla zhruba a nejakých 150 g hladkej múky. A k tomu suché víno, keďže máme suchý február alebo suchý január. Najprv si to víno samozrejme musíme ochutnať, správne sa naviniť. Výborne. A potom budeme z neho potrebovať nejaké pol deci až deci. Ideme na to. Recept je úplne jednoduchý. Potrebujeme si urobiť cesto. Takže 150 g múky zmiešame s maslom a nejakým pol deci až deci vína. No a cesto, keď sme si už urobili, môžete si ho nechať ešte vychladiť vonku a potom ideme z neho urobiť také pol centimetrové zhruba na hrúbku. A keď už máme nejaký pol centimeter vyveľkané to cesto, tak použijeme čo? Macikovú. A takto si urobíme pekne macikov, ktorých potom vyberieme a poukladáme na plech a šup s tým do rúry na nejakých 8 až 10 minút pri 180 stupňoch. Hej, tram-tarará a macikovci upečení. Takže takéto slané môže byť, alebo aj na sladko takéto pečivko si môžete urobiť. Ak by ste dali na to vanilkový cukor, tak kľudne, alebo na slano. Tak na suchý január a na suchý február. Veľmi jemné. Ľahký recept. Zvládnu aj chlapi. Výborné. Musíme pripraviť do palety vína takéto.